vyjadrila k incidentu, ktorý sa mi nedávno stal s vláskami. Keďže publikovalo sa video, kde Zuzka vyjadrila svoj názor a teda povedala, že minca má dve strany, tak mi nedá nereagovať, nakoľko ja som na svoj Instagram teda dala len, že som s kaderníctvom nebola spokojná. Zuzka tak povedala niekoľko informácií, ktoré neboli úplne pravdivé, tak preto by som sa veľmi rada aj ja. Takže áno, Zuzka je kaderníčka, ktorá určite má nejakú prax a teda na základe nejakých recenzií na internete som jej zavolala a teda chcela som si dať vlásky zmeniť pred finále. To bol piatok, keď som Zuzke volala a teda chcela som si dať vlásky najprv teda namelírovať na blond. Keďže mi Zuzka povedala teda, že sa prevažne venuje predĺžovaniu vlasov, tak si vravím, pôjdem na predĺženie vláskov. Keď som sa spýtala na sumu a bolo mi povedané, že euro do 500 eur, záleží podľa toho, že koľko prameňov sa bude dávať. Samozrejme, Zuzka mi poslala hneď nejaké tie odtiene farieb, ale teda ťažko sa to hodnotiť cez fotku, tak sme povedali, že to necháme, keď prídem osobne. Termín som dostala už ten deň. No, ideme k danému incidentu. Prišla som teda do salóniku, začala mi teda Zuzka hneď ukazovať teda tie odtiene, začali sme to prirovnávať. Toto je hneď prvý mýtus, teda, že ja som si vybrala farbu a nepočúvala som profesionálku, absolútne to tak nebolo, pretože som povedala, že je to na nej teda záleží, ktoré mi bude sedieť viacej. Zhodli sme sa teda, že asi toto mi bude sedieť viac. Takže neviem, kde sa stala chyba. A išli sme teda na samotné pramienky. Ja som sa teda pýtala, že či 150 prameňov bude stačiť, nakoľko vlasy mám husté a teda začala som spomínať aj teda, že ja mám bežne vlásky vlnité, keď si ich umiem a boli mi ponúknuté vlásky, ktoré sú. Začali sme napájať, dali sme teda 150 prameňov plus 8 prameňov sme dali navyše, pretože mám fakt dosť husté vlasy. Keďže ja som mala vlasy, tuším, že takto nejako potiaľto, mala som ich zaseknuté rovno, je normálne, že tie vlasky nejako vyčnievali. Napájala mi teda tie pramienky a potom zobrala britvu a s britvou mi sekala moje vlasy, ktoré vyčnievali. Strihávala všetko, čo trčalo, čiže lietali také pramene, také pramene, také pramene a aktuálne moje vlasy sú o asi takýto kus menšie. A teda fakt, že v hroznom stave. Čo sa týka spolupráce, tak áno, z mojich úst to vlastne vypadlo. Pýtala som sa teda, že či sú ako kaderníctvo otvorení nejakým spoluprácam. Pýtali, že sú otvorení a teda, že možno časom by sme vedeli niečo nadviazať. Nebolo to vyslovene také, že ja by som sa hnala, že potrebujem s nimi mať spoluprácu a teda chcem mať vlasy zadarmo, absolútne nie. Podanie ruky a teda klepnutie, že máme nejakú spoluprácu, absolútne nepadla. Teda celkovo tieto vlásky vyšli 520 eur. Povedala mi teda, že už mi to dáva z akciou, inak by som platila 620 eur, to sme dávali 150 prameňov, teda 158. Samozrejme, keď som odchádzala z kaderníctva, bola som spokojná, pretože vlasy boli upravené, boli vyžehlené a vyzeralo to naozaj že veľmi pekne. A prišla sobota ráno, ja som si vlasy šla umyť, klasicky som si ich vyfúkala cez kefu. Pozorňujem, cez kefu, že toto je extrémny mýtus, že som si vyfúkala vlasy na strapa, toto je úplný bullshit. Automaticky hneď moje vlasy spravili boom a dole bolo pár tých prameňov. Bolo mi teda povedané, že treba si tie vlasy upravovať, treba si to žehliť. Bohužiaľ o tomto som informovaná, dopred nebola, že za každým, keď si vlastne vlasy umiem, že si ich musím vyslovene žehliť. Či už som si tie vlasy natočila, moje vlasy boli natočené tu a spodok bol tu, čiže fakt jediný spôsob, ako by tie vlasy vedeli vyzerať dobre, by bolo naozaj, že vyžehliť to, ale tak či tak by som nezakryla to, že hore som mala vlasy bledé a dole som mala úplne iný odtieň svojich vlasov. Zuzka mi vlastne v podstate navrhla, že buď teda vieme to dať dole, alebo teda vlasy nafarbíme a teda pridáme nejaké tie spoje vlasov. Keď som začala rozmýšľať, že čo bude pre mňa lepšie. Po nejakom čase, neboli to určite 4 hodiny, som napísala Zuzke, že vlasy teda pôjdeme dávať dole. Samozrejme večer som prišla a to zase ďalší mýtus. Ja som nechcela opraviť tie vlasy za žiadnu spoluprácu, bola by som ochotná vyplatiť si za to, ale povedzme si na rovinu, keď vás kadernička domov pošle s tým, že nie ste spokojní a neprešla ani poriadne 24 hodín a ona vám povie, že OK, tak ja vám to vlastne prerobím, aby ste boli spokojní, len musíte si zaplatiť, vysvetlíte mi tento prístup. Neviem si predstaviť človeka, ktorý si šetrí na tieto vlasy dlho, odíde z kaderníctva, kde nie je spokojný a chce si tie vlasy opraviť a reklamovať a niekto vám povie, že OK, tak si za to ešte zaplatíte peniaze, bye bye. Hej. Dalo sa to celé dole. Od Zuzky som povedala, že nechcem vlasy nejako upravovať, proste nech mi to nechá tak, ako to je. Za celý ten čas, kedy som sa ja neozývala, určite som nehľadala človeka, ktorý mi to spraví zadarmo, pretože nespadla som z neba a viem, že ani kura zadarmo nehrabe. To, že mám nové vlásky, som riešila v sobotu počas celého dňa. Jedna pani, jedna kadernička, teda Miška, riešila moje vlasy v sobotu večer, to asi do 8:30 u mňa doma. Mala som to za žiadnu spoluprácu, mala som to normálne za peniaze, platila som 450 eur. Mám o dosť viacej spojov, čiže mám o dosť hustejšie vlasy, ako som mala predtým. Vlasy mi hore vytonovala, aby mi to pekne do seba zapadlo a teda bola som nakoniec výsledkom spokojná. Toto vyzeralo, keď som si ráno vlasy umyla. A tu je vlastne výsledok
pani kaderničky Míšky. Už si každý spravte názor, aký chcete. Ja som určite nikoho nechcela pohoršiť. Každopádne myslím si, že úplne normálne sa vyjadriť na internet, že s niekým alebo s niečím nie ste spokojní, úplne normálne. Bohužiaľ, písalo mi aj dosť veľa ľudí, ktorí nemali dobré skúsenosti s týmto kaderníctvom. Príkladom tu. Ja určite nechcem nikoho očierňovať, ale buďme trošku spravodliví a hovoríme veci tak, ako skutočne sú. Aj tak ti prajem len to najlepšie, možno, že som mohla byť len jedna z tých všetkých 100, ktoré sa to nepodarilo, ale myslím si, že tak ako človek vie podať pekný komentár, pekný názor, takisto sa ľudia môžu vyjadriť, keď s niečím nie sú spokojní. Bohužiaľ, tak to je. Posiela lásku dievča od kráľ a od kôz.